vítám u dalšího dílu podcastu 567 a podcastu, který je nejen o tanci a nejen pro tanečníky. Vedle mě sedí moje oblíbená Girls Girl a to je Sonia Milová. Ahoj Soni. Ahojte, ahoj. Soni, já jsem moc ráda, že jsi takhle narychlo přijala pozvání, protože ty se zrovna aktuálně vrátila z Eurovize a jakoby to, co jsem slyšela, teda moc jsem toho zatím neslyšela, ale přijde mi to jako extrémně zajímavé téma, o kterém se s tebou chci bavit. Ja ďakujem za pozvanie, som moc rada, že som tu. A ako som povedala, vrátila som sa z Eurovízie, kde som bola skoro 2 mesiace, takže som úplne ešte na inej planete a v inom vesmíre. Takže som zvedavá, čo zo mňa... Já to uslyším taky poprvé. My jsme ještě vůbec neměli čas si o tom vykládat. Většinou ty podcasty jsou jako nastavený tak, že se o tom s tím člověkem zavolám, nebo že jsme se o tom někde bavili, že jsme se potkali na nějaký akci a říkám si, to je dobrý téma, pojďme se o tom pobavit, ať to slyší ostatní. Tady jsem neslyšela nic, takže pojďme otevřít první téma a to je Eurovize. Soni, tak pojďme na to, pojďme otevřít téma Eurovize. My máme zkušenosti s tanečníky z Eurovize, každopádně pouze na té české straně, na té reprezentační straně. Ty máš tu zkušenost úplně jinak. Tak řekni mi jako. Tak vlastne ja som bola úplne centrum toho diania ako tanečník a nikdy som vlastne o tej role ešte predtým nepočula. Ale bola som na casting vo Viedni v decembri, kde som vlastne chcela naozaj zažiť casting. Nebolo to preto, že som mala nejaké nádeje tam vôbec byť, ale pretože som naozaj sa chcela vzdelať, chcela som ten push, tu sa castingy moc nedejú v Čechách, takže chcela som ísť niekde do sveta a zažiť to. Možná i takový to porovnání, jako jak seš na tom v tom mezinárodním marketu. A presne som vedela, že tam protože budú tady tanečníci. v Česku už vlastně se tak jako všichni znají a v podstatě ty kšefty. Hej, presne. Robia tí istí ľudia, alebo nie sú castingy proste, tí choreografovia. Tak pojďme si říct, že tak nechci říct, že tady není konkurence, ale co se týče toho profesionálního tance, tak těch míst je málo a tanečníků taky. Takže... Tak. Takže a ešte Eurovízia je tak medzinárodná, že vedela som, že tam budú tanečníci z celého sveta, takže aj to vidieť, inšpirovať sa, aká tam je tá komunita. Takže som šla a dopočula som sa vlastne, že oni potom viacerí tanečníci chceli tam ísť, ale oni zastavili to... Přihlašování na ten casting. Áno. Takže bolo to neskutočné ten casting, akože to je jedna experience, ktorú... Na to se všechno zeptám, jak vypadá takový casting. No. A vlastne vôbec som tomu nedávala ani nádeje, pretože na tom castingu som sa ešte pomýlila. Takže ja som na to úplne zabudla, prijala som joby na ďalší rok a nejako v januári, februári mi došiel e-mail, že you accepted. A ja som ani nevedela, že čo sa deje, lebo tam nebolo, že Eurovízia, no ale potom som to dočítala a úplne vlastne som ale nevedela, čo je ten job. Lebo som vedela, že s delegáciami každá krajina má vlastných tanečníkov, ktorí prídu z tej krajiny a reprezentujú ten štát. Ano, hostem byl Fanda Čech, který právě letos jel s českým reprezentantem na Eurovizi. Každopádně ty ses dostala do skupiny, no, nevíme. Ani som nevedela, čo je vlastne ten hlavný bod, prečo nás akože potrebujú, ale bolo to stand-in. Vlastne stand-in každá krajina, vlastne tam bolo tento rok 35 krajín a každá krajina mala buď tanečníkov alebo niekoho kapelu a tak ďalej, kde potrebovali ľudí na to, aby si to naskúšali na tej hlavnej generálke, svetla, kamery a tak ďalej, pretože to je tak medzinárodný vlastne projekt, že nemôžu naraz dať priestor na tom pódiu 35 krajín krát milión ľudí za tými delegáciami. Takže v podstatě hraješ jakoby roli třeba bubejníka na těch generálkách. Presne. To je vlastne funkcia Takže prvý standing. ten týždeň vo Viedni bol taký, že nám rozdelili krajiny. Bolo nás tam 8 dievčat a 8 chalanov v tom výbere a naučili sme sa cca 8 krajín, či už tanečných, netanečných. Hrala som na husle, nikdy som v živote nehrala na husle, že potrebovali naozaj si to vyskúšať a po tých nejakých 2 týždňoch, alebo týždeň a pol, sme sa to naučili a išli sme naozaj na to pódium a celé sme to vlastne odtancovali, odhrali, odspievali ako tí reálni vlastne... Soutěžíci a jejich tým. Presne tak, tá delegácia. Takže bolo to
akože ja to neviem opísať. Jaké země si měla ty, Soni? Lebo učiť sa to z videí, akože každá zem poslala videa z tréningu a my sme to luštili vlastne z toho tréningu. To nebolo, že sa odzrkadlo postavili a 5, 6, 7, 8 ideš, ale vôbec. Takže jedna nás tam mala na starosti, ona sa to ako keby predučila a potom nás to učila na tom tréningu. A veľakrát to bolo náročné, lebo oni posielali aj editované verzie o deň, o 2, takže sme sa to museli preučať. A niektoré tie choreografie naozaj boli náročné akože sa naučiť. Ja som mala vlastne také tanečné najviac Nemecko. To bolo na takom veľkom stupienku, kde mali byť 3 ľudia, hýbalo sa to, no akože náročné na tom tancovať. Nie je to ešte full out. Úplně stabilní, jako by nebylo to nejstabilnější. Potom som mala vlastne tu Cyprus, to som bola tá hlavná spevačka, pretože ona vlastne tam gro tancovala, oni potrebovali naozaj tie šoty. Přednastavit vlastně kamery tak, aby... Úplne celé, od kamier po rekvizitu, po svetla, museli to urobiť na viackrát, aby vedeli, ktorá tá kamera zabera najlepšie, čo si oni proste predstavujú. No, akože je to... Tá produkcia za tým je neskutočná, nechápem, ako to reálne môže fungovať. V podstatě se vlastně vytvořily kopie každého toho vystoupení ve Vídni. Presne tak. A to se tam pořád trénovalo, až potom se sjeli ty delegace a s nimi. Ono vlastne my sme mali tú hlavnú generálnu skúšku so všetkými. Tam boli naozaj aj stand-ins pre spevákov, že reálni speváci mali casting. Bolo ich tam tiež strašne veľa, z ktorých povyberali pár a oni spievali všetky tie pesničky naživo, lebo museli si skúsiť aj ten zvuk. Takže tam boli aj oni a my sme vlastne mali potom intenzívne nejaký 4 dní, kedy každá tá krajina sa prechádzala asi 4 krát s rôznymi, s rekvizitami, s ohňami, s všetkým, čo to kamery, obnáša. zvuk, jasne. Hej. A vlastne každá krajina sa šla ako 4 krát s nami, s tými spevákmi a upravovalo sa to. Niekedy sme šli aj viacej, že na druhý deň niečo sa im nepáčilo, alebo delegácia už hneď povedala, že oni to hneď poslali to video. A delegácie potom vlastne, keď dostanú to video, tak vidí, jak by to vlastne mělo potom vypadat v té televizi. Tak si povedia, že dobre, tak toto áno, toto nie. Takže je to, tá produkcia je neskutočne obrovská, koľko ľudí to vlastne zaberá. Od tých, ale hlavne tí rekvizitári. Oni si to vlastne museli, ja neviem, či to niekto sledoval úplne, ale tie rekvizity, čo tam boli tento rok, ja nechápem, jak to môže fungovať. Lenže najinsane vec je to, že oni majú 30 sekúnd na to dať tú rekvizitu preč, dostať tam novú obrovskú rekvizitu, vymeniť tanečníkov, vymeniť kamery, to je neskutočné. A tie kamery nie sú len, že človek je vždy nejakí traja sú na stage, ale tam je kamera, ktorá zaberá vlastne, že ona sa na takom lane môže priblížiť až tu. Proste z hociakého metra, z hociakej strany. Čiže to musí byť tak natajmované všetko, že koľkokrát na tom stage som sa ocitla vlastne pri kameramanovi, ktorý tam ani nemal byť, že každý musí mať naozaj na sekundu proste roztajmované, kde sa čo deje, alebo cez ten stage je diera. Takže keď máme opätky tanečníci, tak sme nahraní. Musíme sa naučiť vlastne presne, kde to je, lebo tam je diera, kde putuje tá kamera. Vlastne chodí. Je tam tá kolejnica vlastne, ktorá je pre ňu pripravená. Takže to, keď je ten stage bol ale super v tom, že ono to bolo celé LED obrazovka a oni, jak my sa tu trápime s gafami, tak oni nám to... Si tam udelali vždycky značku. Hej, my sme tam mali značku nielen na rekvizity, ale kto má kde stať, kedy. Že to bolo Bylo to projektované přímo jakoby na to lidku, kterou vlastně mohli kdykoliv upravovat a nemuselo tam být tolik značek jakoby fyzický den. Hej, no takže to je to profi, ale videa z týchto vlastne skúšok sa poslali tým delegáciám a oni si to potom ešte upravovali a tak ďalej. Takže je to takový ping-pong vlastně tam a zpátky. To, co se vymyslelo v nějaké zemi, letělo datama do Vídně, vy jste se to tam fyzicky naučili, vyzkoušeli jste si to v tom prostoru. A zase nahrávka v tom originál prostoru letěla zpátky do té země, kde se schvalovalo, jestli to takhle bude Pretože oni potom, keď prišli vlastne na miesto, tak mali len 20 minút si to vyskúšať. A predstav si, že by sa niečo Mali len 20 minút. Mali len 20 minút si to vyskúšať a niečo by sa pokazilo, nejaká rekvizita,
oheň, kamera, Jasne. niečo by sa pokazilo a nemôžu si to dovoliť a nemajú hlavne ten čas to skúšať, lebo je tam 35 iných delegácií, ktorí si to potrebujú tiež vyskúšať. Taká zaujímavosť, No. že vlastne tie delegácie mohli byť aj tak, že napríklad Austrália tento rok nemala tanečníkov, ale keby mali, tak oni tým, že musia cestovať vlastne tak ďaleko a musia platiť vlastne všetko sami si. A tí tanečníci potrebujú vlastne jedlo, hotel, za tú performance niečo, takže je to strašne veľa peňazí a väčšinou tí stand-ins môžu byť aj vlastne Použití ako... presne pre tie delegácie. A tento rok to boli vlastne traja chalani, ktorí boli použití. Najskôr vlastne jeden hral na harfu, ale akože real life, že on mal za to strašné peniaze, za to, že urobil toto 5 sekúnd na kameru, že nebolo ho vidno akože tvár, ale urobil 5 sekúnd na kameru a nádherná práca. Ďalší dvaja posúvali kameramana a jeden mal normálne taký fén v ruke, ktorý vlastne, aby mu viali vlasy. To bolo z Malty. Z Malty. A oni len chodili do kruhu tej rekvizity a ťahali ho a ten fén fúkali. A zarobené, vieš čo. No, ale toto bola vlastne jedna časť hlavná, prečo som tam išla, tej práce. No ale druhá bolo to, že nám potom vlastne oznámili, že budeme opening show vlastne každého toho semifinále, finále, každej tej show. Vlastne speciální show, ktorá tam bola preto pripravená. Presne, alebo interval acts, to sú akože medzi tým, keď potrebujú niečo vlastne. Nejakou přeinstalaci nebo něco většího zařídit. Jo, takže toho som bola vlastne tiež súčasťou, čo bolo úplne ako keby iná vlastně v podstatě dvě takové, jakoby jedna naučit se a být v podstatě dvojčetem v každé té země a druhá potom jsou ty samotné jakoby čísla, kde vystupuješ už jako sama za sebe. Pojďme se, Soni, vrátit zpátky do prosince, kdy jsi byla na tom castingu. Kolik tam bylo tak přibližně lidí na tom castingu? No, mne povedali okolo 1500, pretože vtedy museli stopnúť už tie prihlášky, lebo oni nečakali, že to dostane takú ako keby intenzitu a hype. Nečakali, že prídu ľudia naozaj z celého sveta. A ja som to vlastne ale nevedela, lebo my sme boli na tom castingu vždy skupinka asi po 50 a ja som tam bola, myslím, štvrtok ráno a to naozaj trvalo hodinku a išla ďalšia skupina, že tí ľudia sa tam striedali. OK, tak to je takový akoby... Dostali sme normálne čísla, akože bolo to fakt professional, len z toho mám proste zážitok a naozaj to odporúčam každému jednému tanečníkovi zažiť taký nejaký casting, lebo je to naozaj trošku aj taká humbling experience, že... Jasně, no, tak když jsi na sále jakoby z 50 cizíma lidma, to se opravdu nikomu v České republice nestane, aby byl na sále a bylo tam za nich dalších 49 cizích lidí. Jo, to jako... Všetkým to naozaj ide, že je to naozaj rýchle, musíš sa to rýchlo naučiť, rýchlo chytiť. Jako byla tam nějaká sestava nebo nějaká choreo? Nebo... Áno, tam nás naučili zostavu a vlastne potom sme to dvakrát išli po trojiciach na kameru a z toho vlastne vybrali tých 18 tanečníkov. 18-15 set. No, to je crazy. That's crazy God. Ale naozaj akože ten tým, čo sme tam boli, tak baba tam bola jedna z Louisiany, z Ameriky, Fínsko, Dánsko, Norsko, Holandsko, Grécko, akože naozaj Anglicko aj, že všetky štáty. Ešte kruh sa uzavrel, ešte keď som žila v Anglicku chvíľu, tak som tancovala v jednej skupine a v tej skupine presne tancovali aj tieto dve baby, čo tam boli. Takže naozaj tam bolo medzinárodný tím, akože tých hlavných. No a potom ale tie vystúpenia, čo boli akože live, naživo, tak tam prišli ďalší tanečníci, lebo nás bolo veľa na tom pódiu a to bol vlastne už iný job. Nám sa skončil vlastne ten stand-in tým, že sme poslali tie profi videá tým delegáciám a oni už si to upravovali a nám sa začal peklo trénink na tie ďalšie veci. No a teď se pojďme podívat, jak vypadá takový život ve Vídni a jak probíhaly tréninky. Soni, takže jak to vypadalo po tom, co ses tam dostala? Ty jsi vlastně nám říkala hned v úvodu, že jsi tam žila nějaké 2 měsíce, ty ses musela do Vídně v podstatě přestěhovat, je to tak? Áno. Takže som sa presťahovala a začali najskôr teda tréningy na tie stand-in a potom sa začalo peklo s tými tréningami na tie naživo shows. Vystoupení. Áno.
kde Byli všichni vlastne- taneční, nebo? Nie. Tam vlastne som bola v 6 choreografiách, ale jedna bola z toho úplne naozaj, že ten opening celej Eurovízie bol ako keby ďakovanie a koľko rokov vlastne tá Eurovízia je na scéne. Takže my sme mali také čísla Takové na sebe. rekapitulace. Hej, a to bolo naozaj len, že o chodení, urobenie možno Takže jeden luz. movement performance. Hej, ale naozaj to bolo len o tom, ako keby prezentovať aj ten stage, lebo ten stage bol neskutočne akože veľký, krásny, zvláštny, hej. Že tam bolo vlastne stage, také molo a ešte okolo toho bolo také veľké. Áno, takový ochozno. Hej, takže my sme sa tam postavili vlastne na celý ten stage a ako nejaká taká známa eurovíska pesnička tam hrála, ja som ju teda nemala rada, ale... Tak když to slyší člověk jako 2 měsíce, tak chápu, že se mu to trošku omrzí. Ale ostatných 5 bolo vlastne Už tanečních choreografky. jakoby choreo. Hej. A tam sme mali vlastne, jedna choreografka bola z Las Vegas, tá hlavná, čo robí Circus du Soleil. Okay. Čiže ona bola hlavne akrobatka. To, čo ona tam dokázala robiť, ja doteraz nepochopím, že ona je človek. Podľa mňa ani nie je. A bolo naozaj vlastne inšpirujúce len byť s ňou v miestnosti, nie je to vidieť ju v akcii a učiť nás vlastne choreografie. A druhá bola z Brazílie, ale žije teda v Amerike a pracovala so všetkými menami, ktoré môžeš vedieť, aj Beyoncé a tak ďalej, takže ja som z nej bola úplne pav, už len prišla. Dobrý den, jmenuji se Sonia Milová a chci s vámi pracovat navždy. Ja som jej to napísala potom, že ja už proste neviem, čo mám robiť. Lebo ona nie je len úžasná akože tanečník, ale to bolo presne, mi to potvrdilo, že tá práca toho choreografa aj na takejto úrovni sa dá robiť ľudsky, dá sa naozaj robiť profesionálne, že stále máme ako tanečníci ten drill, že máš stres alebo chceš byť na čas profesionálna, musíš všetko vedieť, ale na druhej strane je to fakt uvoľnené, že sa aj zasmieme, že není to naozaj Že tam je pochopení i na té druhé straně prostě pro Presne, ty že normální nemala běžné som lidské absolútne- záležitosti. Že na každý ten tréning som sa tešila, na každý tréning, že to bude push a naozaj sme si vytvorili všetci taký nejaký vzťah aj s ňou, že na konci to bolo strašne ako keby emocionálne. Máš teď takový pocit, jako že když jsi odjela jako malá z tábora a chtěla si, až Nie, to bol já úplne, nechci vrátit, já to bol nechci. úplne iný život. Ty to nerozumieš. Ja som nikdy ako keby nezažila takú tú post-depression z jobu. Ja som, akože ja nedávam moc tak emócie najavo. To nie, naozaj. Ja nedávam ich tak moc najavo, ale potom to naozaj som proste plakala, že ja nechcem, aby to skončilo, lebo naozaj tí ľudia, čo tam boli, sa tak dobre doplňali a stretli, že už sme si tak uvedomovali vlastne, že nikdy sa toto nestane. Aby sme boli všetci v tej istej miestnosti, učili sa to a ešte to prežiť. A mali sme šťastie, že vlastne ten, kto vyhral Eurovíziu minulý rok, ten JJ, vlastne ten operný spevák, tak tie pesničky, ktoré on mal, boli brutálne nádherné, ale aj na performance. Áno. Takže spojenie ešte s tými choreografmi, to bolo naozaj akože neskutočná energia. Skvělá kombinace, zkrátka. Hej, úplne dokonale. Takže bolo to emocionálne, ale už len to, že som mohla vlastne spolupracovať s týmito choreografmi, je pre mňa ako keby nejaký ten... Nějaká meta, kterou se z něco asi Presne. splnila. Že ono to tak celé zapadlo, že ja som mala taký, nie že sen, ale tak podľa mňa každý tanečník, ktorý robí na stage a chce sa nejako... A je profík, jakoby, a chce Presne, se tak tomu má věnovat nejakú profesionální, A ano. vždy som chcela, alebo hovorila, že by som chcela byť na veľkom stage, čo sa mi splnilo. Chcela by som naozaj mať nejakého profi, úplne international Choreografa nebo někoho, s kým presne. spolupracuješ? A ešte akože telka to ma ani nenapadlo a ešte pre toľkých ľudí to ma vôbec nenapadlo, ale tak je to proste niečo, čo ako keby tá Eurovízia pre toho tanečníka miestami také najväčšie, čo môžeš vlastne zažiť. Lebo tam je tých spevákov medzinárodných strašne veľa. Všetko je na jednom mieste. Veľké pódium, veľké všetko okolo toho, takže tá energia tam bola neskutočná. Takže ja už mám taký trošku check, že I can die now. No a to snad ne. Nie, to je len začiatok. Přesně tak. Soni, co ty a tvůj život ve Vídni? Protože ty si říkáš, že jsi se odstěhovala
Tak máš teď myšlenky na to, že bys jako utekla někam pryč ven? Vídeň, Tak to jako by, Viedeň, ono to celé... asi není úplně ta, Ako ono, ta ale celé to... lokalita, kam směřuješ. Nie? Neznášam nemčinu. Ako podotýkam, ten jazyk proste je pre Není mňa to tvoje. úplne... Hej? Ale ono to celé bolo spojené s tým, že som sa odsťahovala za niečím, čo miluješ a chceš robiť, tak pre mňa, ale ja som vlastne ani to mesto tak moc nemala šancu vidieť, alebo nejak sa tam... Jak dlouhé byly tréninky? No naozaj od 9. do 10. a nemali sme šancu na nič, ani si nič kúpiť, pretože tam je všetko zavreté. Ano, ve Vídni se otevírá vše v 9 a zavírá v 6 v neděli úplně vypnuto. No, to nechápem, ako tam ľudia žijú, ale dobre. Takže pre mňa, a ešte som bola chorá, takže som si nemohla ani v lekárni nič kúpiť. To proste nevymyslíš. No. Každopádne, tie tréningy na tie opening shows a interval acts boli naozaj náročné. Akože to som mala fakt niekedy takú krízu, že som si vravela, že fú, tak to je naozaj... To je ono, jo? To je ono, ten profi To je svět. ten challenge, ktorý musím pretrpieť a ešte keď som bola chorá, tak to bolo double. A myslím si, že ale presne mi to otvorilo oči, že ten choreograf a tá energia, ktorú tam vytvorí, je naozaj dôležitá. Lebo podľa toho tí tanečníci reagujú, pušujú svoje hranice a fungujú. Keď tam je tá energia zlá, tak to ide dole vodou a neviem, či by som to vedela zvládnuť. Ale potom... No tak určitě asi jakoby v momentě, kdy je to fyzicky náročný, jakoby na hlavu náročný, tě všechno pobrat a ještě sociálně je to blbě, že tam nemáš, tak si myslím, že to nedá se. No, ale potom už keď sme sa vlastne presunuli z tej tréningovej časti do tej haly, tak tam už to bolo veľa ako keby prestojov, kostýmy, kamery na pódiu, jak z pódia na pódium, jak rekvizity, speváci prišli si to aj s nami skúsiť, až tam. No, chápeš, že sú veľmi vyťažení, že jedno číslo bolo také, že ako keby známi speváci z Eurovízie tam prišli a urobili taký 10-minútový blog, že kúsok všetci dali. Áno. A my sme boli vlastne s každým nejako. Áno. Takže aj tie kostýmové zmeny a všechno. Zmeny, kde čo, rekvizita, akože ja som prosím pekne bola na Fidlopte, ďalší dream come true, na televízii pre minulosti. Ale akože zaujímavé. No, takže už keď sme boli v tej hale, to nabralo vlastne inú energiu zase, že to boli také etapy v tej Viedni. Že najskôr sme mali ten stand-in, to bolo viacej v Čile, lebo sme len prišli na tréning na tú našu krajinu, naučili sme sa to a mali sme voľno. Ďalší týždeň bolo úplne hell tréningy, že som nevidela ani svetlo sveta. A ďalšie už boli v tej hale. Takže, ale to už bolo ten stage, tá to už je to trošku, jako je pravda, že v momentě, když už vidíš kostýmek, jo, tak už prostě tak už to máš ide, no. Ale dynamiku hlavne to akce. pódium, keď už vidíš, že to je naozaj akože reálne a že tam ideš byť, tak to fakt akože nabralo iné obratky a bolo to super. No a ešte hlavne ten tým bol tak skvelý, že sme si tak sadli všetci, že sme sa podporovali navzájom, takže to bolo vlastne aj tým, že tam boli aj dobrí ľudia, som si to vedela aj viacej užiť, lebo sme boli akože už kamoši a sme to spolu prežívali rovnako, lebo sme boli na rovnakej vlne, že nikto tam vlastne nemal nejakú konkurenciu vzájomnú, pretože my sme robili ten istý job, museli sme byť spolu ako jedna, že tam nešlo o individuá, že naozaj sme boli skupina tanečníkov, ktorí sú šťastní, že sú tam. Takže sme to spolu tak prežívali. Myslím si, že to budú akože kamoši doživotne, že sa neprestaneme. Že vás to bondlo. Strašne, no. Lebo ako 2 mesiace byť s niekým od rána takhle do noci intenzívne. A ešte to zdieľať to isté, tak to naozaj ťa ako keby fakt spojí, no. Takže... No a řekni mi, Soni, než opustíme téma Eurovize, je to něco, co si teď vezeš tady do Česka? Že bys tady chtěla jakoby, neříkám, že zařídit. Dělat Eurovizi. No, ano, prosím. Ale jako něco, co bys chtěla tady zavést, dejme tomu, jo, v rámci těch českých jobů, protože i tady jako nějaký máme intenzivní. Teď, že jo, se velmi intenzivně připravuje Eva Farná, ty spolupracuješ také se Sárou Rikas. Neříkám, že tam není jako dobrá parta, jo, ale jestli to je něco, co vlastně, jak z toho já cítím, jsi úplně nadšená, tak aby to tady víc bylo.
Akože to podľa mňa na takej úrovni ako Eurovízia nikdy nebude, pretože tam je naozaj tak veľa krajín a tá produkcia, nedá sa to zopakovať, keď to je len lokálne, ale čo si určite ponesiem je tá vašeň k tancu, že mňa to úplne tak trošku zobudilo z toho, že Možná z té komfortní jako tej komfortnej zóny, že aj jako... z toho takého stereotypu a trošku aj tí tanečníci, ktorí tam boli, naozaj brali ten tanec trošku inak, mali iné priority, iné vlastne tanečné, ako to mám nazvať, cesty. A to ma strašne inšpirovalo, že vlastne ten tanec má toľko podôb a môže byť naozaj hociaký. Len naozaj tá vašeň k tomu musí byť. Takže mňa to skôr tak nakoplo a teším sa vlastne na tieto projekty, čo budú tu v Česku, že to môžem tam ako keby pretaviť alebo aj pomôcť s tými projektami. No a já jsem moc ráda, že jsi to řekla také posluchačům a divákům podcastu 567A. No a my pokračujeme dále. Já už jsem to teď naťukla. Co tebe čeká teď v následujících měsících? No, Co tam máš plánu? tak ja som prišla už do uvarenej polievky, pretože sa koná Eva Farná, kde vlastne pomáham Simonovi aj ako asistentka, choreografa. Už som na tom začala predtým, že prišla tá Eurovízia, takže som to musela trošku stopnúť a bohužiaľ nebudem až tak tancovať, že som vlastne v tom tým 2. Ale som aj rada, že uvidím vlastne celú tú produkciu aj všetko, ako sa to deje z toho iného pohľadu a že mu môžem pomôcť vlastne v iných veciach, že aj Eve vlastne, lebo s ňou som mávala už súkromné tréningy a trošku ma pozná, takže ja budem vedieť tú jej časť, aby vlastne Takže budeš sa to v podstatě rozdelilo. ten standing pro Evu na její koncertech, 3 koncertech. Troch. Edenu. To je šialené. Ale naozaj, ako keď to vidím takto z pohľadu, že som prišla už do toho procesu, tak bude to neskutočné. Ako teším sa, že toto sa deje vlastne v Čechách, taká veľká vec pre toľko ľudí v takom rozmezí, toľko tanca, toľko tanečníkov, plus kamera, svetla, všetko sa okolo toho vlastne vizuálu deje, že Simon naozaj pokryl všetko. Čiže tá experience bude úplne iná. Takže na to sa strašne teším, aj na ten proces. Takže teraz každý deň len Eva Farná. Všade. A všade, reálne všade. Na billboardoch, v mobile, všade. Na tréningoch. No takže to sa teším, to ma čaká. Bohužiaľ Sarurika som síce so Simonom nachoreografovala, ale tam som nemohla byť na tých majalesoch ako tanečník, čo ma mrzí, ale maybe later. Ale byl to obrovský úspěch teda, co jsem viděla. Já jsem letos žádný majales nestihla, ale co mi říkali jako by mý kamarádi, nebo i tanečníci, které znám já se soutěží, tak říkali, že vlastně Sara Rikas je jediná holka, na který vidíš jako stejně kluků a stejně holek. Že Sara Rikas je vlastně jediná zpěvačka holka, která má v publiku úplně stejně holek a stejně kluků. Jo, že většinou ty kluci nechodí na ty zpěvačky. Jo, tam drží ty holky možná na těch zádech a jakoby dobrý, ale že znají ty její písničky, takže je to takový jako, že opravdu zpěla na plné čáře, jak se říká. No a plus tvoje choreografie a tanečnice, které my moc dobře známe, zdravíme Elišku Rolík a spol. No, myslím si, že perfektní show. Si to tak strašne sadlo, ako ja som videla len z videí, nebola som tam, ale naozaj aj ten tým si sadol. Sara je úžasná pre mňa. Tak vy ste dlhodobé kamarátky, podľa mňa, ne? Pre mňa najobľúbenejšie a vlastne preto podľa mňa ľudia to cítia, že ona je naozaj real. A preto si myslím, že aj tie baby s ňou, že ju to podporilo a naozaj to super dopadlo, takže som strašne rada za to, že to vlastne sa stalo. A je to, jako mně se moc líbí, že to je vlastně další zpěvačka nebo další interpret, který používá ty tanečníky, jako by dobrý tanečníky, dobrý choreo, že... Ono sa to tak trošku roztrh se s tím pytel, ale to je jenom dobře, Ale samozřejmě. to je dobré, práve preto hovorím, že aj tá Eva Farná má toľko tanečníkov, že konečne sa niečo také deje a vedia to proste protože tanec jakoby rozhodně k hudbě patří a myslím si, že jakoby mnohdy ta stage si to zaslouží, jo? Že když jsou ti zpěváci hodně krásní a dobří, tak prostě to neutáhnou jakoby sami. To souhlasíš? No určite.
Ale hlavne to podporuje celý ten vizuál toho koncertu, akože podľa mňa tanečníci sú gro a aj ten spevák sa môže o nich oprieť, ale ten vizuálny vlastne setup za mňa, keď tá hudba podporuje ten tanec, určite niektoré koncerty nemusí mať tanečníkov, ale za mňa tento žáner si to pýta a som rada, že to sa stalo a že to dopadlo super. Takže Soňa v nově další roli vlastně asistentky a také samotné choreografky v případě Evy Farné a taky Sáry Rikas. Soni, ty jezdíš za tancem po celém světě, tvoje zkušenost z Eurovize, to je jedna věc, ale jezdíš se vzdělávat. Tak co bys doporučila posluchačům podcastu 567A? Ja by som odporúčila cestovať čo najviac môžete. Ja viem, že to je vlastne vec peňazí hlavne, pretože to nie je také jednoduché, jak sa to zdá, proste, tak. jasne, ale... Ale naozaj je to niečo, čo podľa mňa každý tanečník a choreograf musí absolvovať. Stále sa vzdelávať, tie lekcie po celom svete teraz sú už na takom leveli a aj bližšie, ktoré sa dajú vlastne absolvovať. A je to podľa mňa presne akože nakrmiš to, čo máš potom zo seba dať. Mně se hodně líbilo to, že jsi jela na ten casting za tím pušem, jo. Já mám totiž, a teď pojďte mi to vyvrátit nebo potvrdit, já mám totiž občas pocit, že spousta tanečníků, kteří jsou jako šikovní, tak se motají pořád jako na těch stejných classes, jo, vlastně takových jako bezpečných zónách, že tam jako vždycky jsou jako nejlepší. A já se ptám, jako, jestli je to ono, jako, jo, protože podle mě ne, jako být, jako dostat, a teď to řeknu jako lidově, prostě dostat někdy přes hubu a prostě opravdu nevědět, která by je podle mě jako mnohem jako víc giving. Podľa mňa je to strašne, ale záleží, čo ten tanečník chce a čo chce dosiahnuť v živote, že musia proste tí tanečníci jednak aj ako choreograf musí vidieť, že ten tanečník sa vzdeláva, že chce, že má ten profesionálny nejaký postup, presne, a vie sa správať v nejakých rôznych ako keby atmosférach, že aj na tých kempoch zahraničných, tam to naozaj nie je ľahké. Tiež ten tanečník sa musí vlastne naučiť toľko choreografií, ide pred toľkými ľuďmi, sprocesovať nové vlastne prvky, že to si naozaj necibrí len akože hlavu, ale naozaj to fyzické telo a ako som povedala, že každý má iné priority, takže proste kdo potrebuje len jako tak. Rozumím a myslím si, že není potřeba, jak jsi říkala, jezdit jako do Austrálie, jo. Je spousta i kvalitních, samozřejmě náš camp, full out camp, ale prostě spousta, jako teď bude znovu Jordi Sperdance například ve vnitrobloku. My to točíme 20. kterého je dneska 7. května, nevím. Jo a vlastně no presne, že velké jméno, které přijede do Prahy a není to zatím plný. Ne, ale jde mi o to, že vlastně ta jména se tady dovážejí, jo, prostě snaží se lidi je tady vozit, ať už prostě my v rámci Movement Labu, Full Out Campu, nebo i jako jiný studia si tady vozí velká jména. A jsem vždycky překvapená, když mi říkají, hele Baru, nemohla bys to hodit jako na Instagram, aby z nás podpořila. A já říkám, halo, jakoby, jak je možný, že to není plný. A pak mě překvapuje, a tady nebudu nikoho call-outovat, každý sám si sáhne do svého svědomí. Ale takhle my se Soňou zvedneme takhle prstíček k sobě, jo. Ale že tam pak ty nevidím na těch videích, ty lidi, kteří učí po Praze, nebo nevidím. Ja si myslím, že toto je strašne ako keby v Čechách a na Slovensku. My sa strašne hanbíme vlastne prejaviť nejakú slabosť. Tak by som to nazvala, že ja som ale tam tiež sa ocitla, ale presne tieto zahraničné kempy a tak ďalej ma trošku zobudili, že svet sa netočí okolo mňa a nikto sa na mňa vlastne nepozerá. Ale hlavne nikto nečaká, jakoby, co předvede jenom Soňa Milová. No, jakoby, víš, že... Presne, že ja to aj na tých mojich lekciách niekedy vravím, že nechcem byť zlá, ale že nikoho tu nezaujímaš, akože v takom zmysle, že by sa pozeral, že to si pokazila, alebo že to ti nejde. Ty prečo robíš to, prečo učíš a toto nevieš? Každý má iný spôsob učenia. Ja tiež mám napríklad náročnejšie si zapamätať choreografiu, ale
to je presne aj o tom cibriť tú myseľ, že nemôžem si povedať, že Trénovať nie. ja. Ja sa naserem a proste sa to naučím pomalšie, ale Naučím. Hej. Ale podľa mňa toto je v Čechách ako keby problém, že ten tanečník sa bojí vlastne prezentovať, lebo je tu taký malý okruh už, že sa poznajú navzájom, že oni vlastne nejdú na tú lekciu, lebo oni tam budú lepší, alebo tá bude Nebo tam bude můj lepšia jakoby, a kámoš, který prostě má lekce vždycky v každý úterý po mně a řekne, já to neumím. Přesně, ja mám pocit, že riešia vlastne viacej ostatných ako seba Áno. a na tom vzdelaní, že presne, že tá lekcia nemusí byť o tom, že potrebujem video na kameru a musím byť v skupinke. To je proste už vedľajšie, ktoré jasné, že si môžeš odniesť, ale to gro toho je sa to vlastne naučiť. A přijde mi hlavně jakoby naučit se tady ale hlavne, tu zodpovědnost vůči sobě. Jakoby... Ale hlavne sa učiť od tých zahraničných choreografov, ktorí majú predať toľko veľa, nie len tanec. Že len zažiť tú ich energiu Mindset. a to, čo oni vlastne majú v sebe a čo zažili, aby nám to posunuli. To je za mňa úplne najväčší dar, aký môžeme ako tanečník mať a nejakú tú vocabulary, ako keby sa naučiť inú, že ja tiež sa pušujem do iných štýlov, ktoré neviem vôbec a idem ale na tú lekciu a úplne nič neviem, hej? Nič neviem. Laťka se nejlépe přeskakuje, když si ji položíte na zem. Jo, tak... Pára, koľka toho je? Vytestíte to do kamery. Hej, no, že ma to mrzí niekedy, že ten tanec sa stáva niečo takým ako keby stresujúcim elementom, že vlastne to, čo ťa baví, miluješ a máš stres niekde ísť medzi tých tanečníkov. Že práve naopak my by sme sa mali podporovať navzájom a vlastne chcieť, aby sme sa niekde dostali ako keby ako aj krajina. Neviem, mi to príde také... že je to síce hobby, ale niekedy to prechádza do takého toxického niečoho, kde si ten tanečník naozaj musí povedať, že robím to, pretože ma to baví, alebo chcem niekomu niečo dokázať. Že to je potom už asi na nich, no, ale mrzí ma to, že to je tak je. Lebo toľko vlastne tanečníkov zo zahraničia, čo tu choreografov teda aj napríklad Full Out Camp ponúka, to sa nevidí len tak ani na medzinárodných nejakých kempoch. Takže my by sme tam mali byť všetci úplne nastúpení. Chápem, že to ide aj do peňazí, ale treba si možno ale je to lepší jakoby jet do Přerova, než jet jakoby do Austrálie. A věřte, nebo takhle, doufám, že se podaří i to české prostředí vybudovat tak, že tam nebudeme mít takovouhle nějakou jakoby dívání skrze prsty vůbec očekávat. Že vlastně si řeknou, hele, jedu tam a prostě vím, že to bude super, že tam prostě bude sranda, zamakám a večer bude v pohodě a nebudu... na konci naozaj o nič nejde. Že to je to, že není to casting, není to vlastne nejaká prezentácia, naozaj o nič nejde a každý má niekedy zlý deň, že mu to naozaj nejde, že vôbec to nevie. Mne sa to stalo miliónkrát, ale nikoho to nezaujíma. Na konci dňa naozaj sama idem proste spať, že není to tak deep, ako si niekedy myslíme, podľa mňa. Takže ale podľa mňa to robí veľmi aj tie sociálne siete a Instagram, lebo tým, že to tam proste koluje a videá a všeličo, človek proste už je potom zacyklený. Je to samozřejmě velký faktor, který jako přispívá k tomu nějakému zkreslenému vidění, podle mě té taneční komunity, že lidi, nevím kdo nabyl nějakého, jakoby, jak bych to řekla, nějakého jakoby dojmu, že ten, kdo je na videu uprostřed, je ten nejlepší, jo? Nebo ten, kdo není na videu, tak nebyl mezi nejlepšími, jo? To je prostě... A to je taká škoda, lebo každý tanečník má nejakú svoju energiu, svoju esenciu, svoju nejakú personu a práve v aj iných štýloch to strašne vidieť, že každý máme svoj nejaký štýl toho podpis, tanca. rukopis. Nikto nebude nikdy taký istý, hej? A presne, že tí ľudia, ktorí idú na iný workshop, nie sú napríklad vybraní, ale sú úžasní tanečníci a potom ich niečo takéto ako keby vyradí z toho A řeknu si třeba i tak příště jako by už tam nejdu prostě. Presne, ale to je úplný opak, že mali by vlastne byť hrdí, že som iná a idem, alebo iný teda, pardon, a idem si stať za svojím, lebo toto ma baví, toto som ja a takto tancujem
a preto ma to veľakrát mrzí, že vlastne ľudia sa nedávajú do tej pozície, že byť vlastne judgeovaný, jak sa povie? Byť, No, jak sa povie judge? no, Neviem. jako hodnocen. Áno, nie. Byť porovnávaný možno? Áno. Byť porovnávaný niekým iným, koho vlastne ale nás to nezaujíma. Chápeš, že nám to môže byť úplne jedno, čo oni si myslia, že aj tanec ako taký je veľmi subjektívna vec, každému sa páči niečo iné. Takže to ma len mrzí, že vlastne tí tanečníci sú potom smutní alebo deprimovaní z toho, že im niečo nejde, ale pritom sú najlepší v inom štýle alebo v inej tej sfére a ten choreograf, čo to naučil, možno by nerobil, vôbec nevedel to, čo oni. Takže to ma len tak mrzí, že naozaj ja som zastancom toho, že by každý mal vyskúšať veľa štýlov a brať si z toho niečo, aspoň párkrát, pretože to otvorí oči aj im, že čo vlastne chcú, nechcú robiť. Takže no. A třeba to, co umí, jako povýšit na nějaký zase jiný level. Jo, že tomu může dodat prostě nějaký spice. Soni, kdybys měla v poslední minutě říct, co by si spřála jako vizi pro tancování v České a Slovenské republice, tak co by to bylo? Asi by som povedala, že naozaj netreba to brať až tak moc vážne, že tanec má byť naozaj niečo, čo máme radi, čo nás robí šťastnými. Nie je to len pre naše fyzické, ale aj psychické zdravie podľa mňa veľmi dôležité. A chcela by som, aby tí tanečníci sa nebali prezentovať, nebali ísť na casting, nebali ísť na workshopy, pretože je to niečo, čo robia pre seba, nie pre ostatných. A naozaj ja prajem každému jednomu tanečníkovi, ktorý sa chce dostať na vrchol a chce väčšie nejaké tanečné úspechy, nech sa im to podarí a nech sa možno neboja opýtať, že naozaj všetci sme tu len ľudia a tá česká komunita aj slovenská vlastne je malá v pomere tých zahraničných a môžeme si navzájom pomôcť, že podľa mňa sme tu všetci naozaj super, nie len tanečníci, ale ľudskí a keď sa nás niekto niečo opýta, akože všetkých, čo sú aj vyššie vlastne, ja to robím sama vlastne, že sa pýtam a pýtam si aj feedback, takže je to naozaj len o tom sa nebať a nebať sa prezentovať a nebať sa robiť to, čo máme radi. Toto byl díl podcastu 567A se Soňou Milovou a já moc krát Soně děkuji za to, že jsi přijala naše pozvání.